Za slnečného jeseného počasia sa v 2. oktobrovú sobotu opäť po roku konal výlov zámockého rybníka, ktorý zorganizovali členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v spolupráci s mestom Holíč. Od skorého rána mohli prví návštevníci z brehov sledovať zaujímavú a pomerne náročnú prácu výlovu, ktorú zvládli rybári bez väčších problémov. Majstrov Petrovho cechu prišiel pozdraviť a povzbudiť aj primátor. Konečný výsledok výlovu napokon prekvapil aj samotných rybárov. Plánovaný výnos tohto rybníka bol 2500 kg, avšak nad naše očakávanie sme vylovili 4624 kg kapra rybničného rozmeru K2, alebo respektíve K2, a to je o 40 cm vyššie. Výlov rybníka je pre rybárov vyvrcholením celoročnej práce a pre návštevníkov zasa nevšednou atrakciou a zážitkom. V rámci sprievodného programu si mohli záujemcovia kúpiť rybu či ochutnať rybie špeciality alebo vyskúšať žrebovanie s kolesom šťastia, kde čakali na výhercov rôzne vecné ceny. A čo bude s rybníkom po výlove ďalej? Tento rok ho napustíme, čiže cez zimné mesiace bude slúžiť ako klzisko alebo bruslisko pre občanov Holíča a okolitej verejnosti s tým, že vlastne v jarných mesiacoch my opäť zarybníme tento rybník násadou kapra do 20 dekagramov a zároveň teda potom v jesenných mesiacoch, čiže v októbri, opäť usporiadame výlov zámockého rybníka.